Toto je ale Game 7, toto je 60 minút, počas ktorých sa možno rozhodne. Uvidíme, aký hokej nás v tomto dueli čaká. V tejto chvíli sa začal 38. 7. zápas v histórii našej najvyššej hokejovej súťaže vo vyraďovacích bojoch. Nitra versus Michalovce. Corgoni modrá farba dresov v prvej tretine zľava doprava, líšky bielo-oranžové v prvej tretine sprava doľava. Veľa stojí a padá v tejto sérii na prvej útočnej formácie hostí z Michaloviec. Teraz vidíme na ľadovej ploche trio Virtanen, Roa, Martel. Uvidíme, ako im bude chutiť ten dnešný duel. Virtanen v tejto sérii už 12 nazbieraných bodov. Teraz ale prvá robota pre hostujúceho brankára a tá nie je zvládnutá. Nitra otvára skóre dnešného stretnutia zásluhou Sebastiana Čederleho a Corgoni vedú 1-0. A druhý play-off pre Sebastiana Čederleho. Tu vidíme nedôraz Virtanena pri mantinelli. Veľmi dobre ho tam dokázal dohrať Zach Osborne. Zobral mu puk. Následný odraz hral s Lackom. No a tá následná dorážka patrila už Sebastianovi Čederlemu, ktorá bola bezproblémová. Domáci otvárajú skóre v 30. sekunde a vedú 1-0. Tak už s tým môže hrať Chrenko, rovnako aj Graham. Chrenko. Návrat na Jesseho Grahama. Graham môže strieľať sám, ale môže pripraviť na ľavý kruh. Lawrence príležitosti. Veľmi dobre Durný. Ešte Lawrence na modru. Graham. Opäť Lawrence. Teraz Nitra tlačí v rámci posledných sekúnd tejto presilovky. Otázne je, či uvidíme ešte nejakú nebezpečnú strelu. Buček to skúsil a dáva gól! Čas 4:58. Na strelenie Bučeka možno ešte bolo tečované, ale Nitra vedie 2-0. Vyzerá to na gólový teč Tomáša Hrnku. Samuel Buček miešal s pukom, až kým nevidel výbornú dráhu. Jasné, Tomáš Hrnka s gólovým tečom, jeho 15. Presný zásah v tejto sezóne, v tejto playoff sérii proti Michalovciam 3. Veľmi dobre Fominých podržal puk. Ale v útočnom pásme zase oni líšky budú musieť bojovať. A sú tam s nedostatočným počtom hráčov na to, aby ho získali. Táto pridávka na Lawrenca je výborná. Ďalšie šance Nitry. Josh Lawrence vylámal si zuby na gólmanovi Durnom. Tak opäť líšky v obrannom pásme. Kupka. Táto rozhrávka mu vôbec nevyšla. Rýchly protiútok Nitry, Chrenkovo zakončenie, ešte následne Robbie Jackson sa naťahoval za možnou dorážkou. Naskakuje, späť na ľadovú plochu, Michalovčania sa ubránili, ale ešte jedna príležitosť pre Lawrenca. Lawrence krásne okolo Meliška, šanca Nitry! Lawrence ale napokon zlyhal pri tom samotnom zakončení. Ale nádherná elegancia od hráča číslom 11. Lacka. Okoličány. Pridávka na Lacku, výborný teč, ale zase všade bol Durný. Jesse stále bez bodu v tejto štvrťfinálovej sérii. Môže to zmeniť v tejto presilovke. Graham pridáva Bučekovi. Ponuková činnosť na nitrianskej strane nechýba. Zahral si aj Lawrence. Joshua Lawrence pripravuje si to na strelu. Ťahom vystrelil a dáva gól! Čas 37:20, Joshua Lawrence, využitá presilovka Nitry, domáci vedú 3-0. Ročný Kanaďan Joshua Lawrence hral v prvých 3 zápasoch tejto štvrťfinálovej série. Následne ho Andrej Kmeč posadil a 3 zápasy nehral, naskočil do dnešného duelu číslo 7 a zdá sa, že bude rozdielový. Preto, lebo táto jeho presilovková trefa znamená, že Nitra vyhráva nad Michalovcami 3-0 a zatiaľ hlavne presilovky dnes rozhodujú v prospech domácich. Serty pristavil Virtanenovi, Jacob ide dopredu, Virtanenová strela, Gadžiev musí vyrážať, ale zase vlastné bránkovisko domáci tým postrážil. Aktivita Jakuba Lacku. No, nebezpečne sa to tam odrazilo do zóny Romana Durného. Puk, ale zjavne hostujúci golman priľahol pred bránkovou čiarou. Nejak potrebuje podporu, dočkal sa jej Meliško. Meliško okolo Četerleho, skúsil to backendom. Šichabudin Gadžiev nevyráža pred seba, má puk moci.
Virtanen. Pekne na modrú čiaru. Michalovčania teraz pohľadne zakombinovali. Zatiaľ bez strieľa, teraz jedna prišla, znamená zníženie. Čas 47-40. Marc Olivier Roa 3-1. Sasuhovi, Marek Šimko, Rastislav Staňa, Matúš Kostúr, Michal Valent. To sú 5 brankári, ktorí v histórii našej najvyššej hokejovej súťaže udržali v zápase číslo 7 čisté konto. Po góle Marca Oliviera Rowe je jasné, že Šichabudin Gadžiev sa k týmto 5 vyvoleným dnes nepridá. Zakončenie síce z pomerne ostrého uhla, ale veľmi dobre pripravené. Michalovčania po dlhej dobe mali čas na to, aby si puk spracovali a dobre vystrelili. A Marc Olivier to zvládol skvele. Je to 3-1. Vitaloš. Posúva popri mantinelli. Teraz prepadnutie Bindulisa. Šanca pre Nitru. 3 proti 1. Čederle. Čederle načapoval to nádherne na vzdialenejšiu tyč. A Nitra vedie 4-1. David Okoličány presným strelcom číslo 4 pre Nitru v dnešnom dueli a domáci vedú o 3. Pri pohľade na túto opakovačku, samozrejme, Michalovčania už to všetko vrhli dopredu. Bindulis tam prepadol, ale Sebastian Čederle je pán hráčik. Vôbec sa nezľakol toho, že Meliško išiel hokejkou proti nemu, našiel priestor, kadiaľ prihrať Davidovi Okoličánymu a ten skóruje do siete týmu, s ktorým si zahral semifinále Tip Sport Ligy v ročníku 2022-2023. Do siete týmu HK Dukla Michalovce. Nitre 4-1. Martel. Welsh. Virtanen si tu pripravuje na možnú strelu, ale trafil. Dobre postavené bloky, následne ešte odraz hral s Martelom. Ani ten gól nedáva. Roa Martel. A ju dokončili a priniesol do ovocie. Tá prvá útočná formácia Michaloviec zrejme bola suverene najlepšou celý Tip Sport Lige. Lacka to teraz skúšal na prázdnu bránku, úspešný nebude, ešte ale jedna príležitosť a teraz sa už Lacka trafí. Výborná prihrávka od Sebastiana Čederleho. Jakub Lacka definitívne odpovedal na otázku, kto postúpi do semifinále a bude to tým HK Nitra. Domáci vedú 5-1. V predchádzajúcich sezónach vždy, keď Nitre horelo pod zackom, potiahla formácia Okoličány, Čederle, Lacka. Dnes prvý kritický moment pre nitriansku sezónu. Zápas číslo 7 proti Michalovciam. 1 gól Čederle, 1 gól Okoličány, 1 gól Jakub Lacka. Zase títo borci ukázali, že sú mužmi okamihu, ktorí v tých najťažších chvíľach dokážu pre Nitru vybaviť pozitívny výsledok. Aj dnes sa to stane, lebo domáci vedú tesne pred koncom 5-1. Bol to naozaj nádherný príbeh, ktorý písali Michalovce v tejto sezóne. Z 10. miesta postup do štvrťfinále a trápenie víťaza základnej časti v 7 dueloch. Napokon ale Game 7 dnes vyhráva Nitra. A to po tretinách 2-0, 1-0 a 2-1. Zorgoni dnes porážajú Michalovce 5-1. Je to vlastne najjednoznačnejší výsledok tejto série. A Nitra sa raduje z postupu do semifinále Tip Sport Ligy.